Nazdar, vítam ťa pri novom videu. Tentokrát tu máme niečo iné ako ostatné taktické štýly. Tentokrát tu máme nôž z mojej výroby, ktorý som vyrábal cca pred týždňom. Jedná sa o nôž, ktorý je vyrobený zo 4 mm ocele Elmax, kalenej na 60 stupňov Rockwella. Na rúčke je použitý biely korian, ktorý je podlepený oranžovým linerom G10 a je na čiernych pinoch, ktoré všetko spolu vytvára takú elegantnú kombináciu. Povrchová úprava je satín. Celková dĺžka noža je od špičky po pätku noža 24,5 cm a dĺžka čepele od špičky po začiatok rúčky je rovných 13 cm. Rúčka je vybrúsená a vytvarovaná, čiže do pätky sa nám rozširuje a do stredu máme vypuknutú, tak aby presne a pevne sedela v ruke a vedeli by sme sa zaprieť. Fazetka je vytiahnutá na diamantoch po zrnitosť 3000, následne preleštená na koži, na koženej doske s lešťacou pastou. Rúčka aj obvodové strany noža sú vyleštené, čo dáva tomu celkovo taký luxusnejší vzhľad. Na závlek je paracord dvojfarebný, tak aby ladil k kožnému púzdru, ktoré máme užité zo 4 mm hovädzej hladenice. Barvená na čierno, jemné zdobenie kolem dokola. Zozadu máme HPX logo, slovenský znak a rok výroby. Záväz na opasok je dostatočne hrubý, pevný, tak aby držal pevne. Prešité oranžovou niťou, čiže pekne to ladí. Rúčka, púzdro spolu ladia. Ak by ste mali záujem, tak tento kúsok je zatiaľ voľný. Keď sa predá, tak to napíšem do komentáru alebo do popisu videa. A ak by ste mali záujem alebo bližšie informácie by ste chceli, tak v popise videa mám kontaktné údaje na moje sociálne siete a rovnako aj moju e-mailovú adresu, na ktorú mi stačí napísať. Budem rád za každý komentár, like a zdieľanie. A ak by ste mali záujem, stačí napísať, ja vám podám bližšie informácie. Ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu.